Čaute, tu je Tomáš a tu to žije. Dnes vás zoberiem opäť do prírody. Nachádzame sa pri obci Nezbudská Lúčka medzi Varínom a Strečnom a ukážem vám zaujímavý taký kombinovaný ľudsko-prírodný výtvor, zatopenú asfaltovú baňu. Na miesto sa dostanete celkom jednoducho, buď autom samozrejme, kde viete tu aj priamo pri bani zaparkovať, alebo vlakom do najbližšej stanice v Nezbudskej Lúčke, odkiaľ je to asi 500-550 metrov až priamo ku bani. Obec Nezbudská Lúčka sa nachádza blízko hneď v podstate na úpetí Malej Fatry, Krivánskej Malej Fatry. Takže je tu veľmi čo obdivovať, aj čo sa týka prírody. Tak pôjdete na turistiku v okolí, alebo prípadne na blízky Strečanský hrad, alebo aj rovnako blízky Starý hrad, kedysi nazývaný aj hrad Varín, tak určite sa oplatí zastaviť aj tu pri bani. Sme na mieste, za mnou asfaltová baňa, alebo lom Nezbud, ako už chcete. Okolo celej bane ide úzky chodníček, ktorý nám umožní si pozrieť celé toto miesto, celé jeho kráse. Poďme na to, poďme sa poprechádzať a povieme si nejaké zaujímavosti o tomto mieste. História bane sa začala písať niekedy koncom 19. storočia, ale naozajstná ťažba bola spustená až v roku 1926. Ako už názov samotnej bane asfaltová napovedá, ťažil sa tu asfalt. Unikátom bolo, že v tej dobe to bola jediná asfaltová baňa na prírodný asfalt v celej Európe. Asfalt však nebol jedinou komoditou, ktorá sa tu ťažila. Bol skôr tou menšou časťou, o ktorú tu išlo. Ťažil sa tu aj kameň, ktorý však v kombinácii s asfaltom vytváral výborný materiál, vhodný predovšetkým na stavbu ciest. A keďže vtedy prebiehalo vlastne rozširovanie cestnej siete na Slovensku, tak bani sa veľmi darilo. Teda aj vďaka veľmi kvalitnému materiálu bola baňa veľmi úspešná a v dobe svojho najväčšieho rozkvetu tu pracovalo až 50 zamestnancov baníkov. Materiál sa napokon vyvážal aj do Nemecka, Maďarska alebo Čiech. Postupný úpadok bane začal prichádzať, keď sa baňa prehlbovala. Podľa dostupných informácií mala v najväčšej hĺbke 17 až 30 metrov. A začala ju postupne zaplavovať podzemná voda. Riešilo sa to odčerpávaním vody, čo však bolo čoraz nákladnejšie a klesala rentabilita celej bane. A história tej aktívnej minulosti bane skončila v roku 1962, kedy bola kompletne zatopená. Pod hladinou bane sa nachádzajú zatopené štôlne, a myslím, že ostali dve, ktoré ešte nie sú zatopené. Za mnou môžete vidieť jednu z nich. Jedna by mala byť kratšia, druhá by mala byť dlhšia a širšia, až myslím, že cez 100 metrov. A tá kratšia má iba pár metrov. Nejdem to teraz skúšať, nemám tu ani vybavenie, ani sa mi nechce úplne zašpiniť, ale verím, že ak sledujú nejakí skúsení jaskyňari, ktorí tu už boli, tak dajú presnejší popis dokumentu. Zatopením bane však jej história nekončí. Po zatopení sa postupne stala baňa vyhľadávaným rybárskym útočiskom a neskôr aj turistickým. Rybárov už trošku ubúda, nakoľko ten turizmus sa veľmi rozmohol, takže zrejme už tu nemajú taký ten pokoj, ktorý by potrebovali na svoju zábavu. A v každom prípade oplatí sa tu prísť. Históriu bane a jej pôvodný účel potom pripomínajú, ak vidíte za mnou, také čierno-sivé, čierno-žlté stekance, sfarbenie na skalách za mnou,
ktoré vlastne naberajú tú farbu vďaka tomu prítomnému asfaltu v podloží. Niektorí odvážlivci využívajú baňu aj na kúpanie v teplejších dňoch, kedy pri povrchu by mala mať voda okolo 24 stupňov Celzia. Avšak nie je to povolené oficiálne, to je jedna vec. A druhá vec, nie je to ani bezpečné. Traduje sa, chýruje sa, nenašiel som nejaké presné záznamy, že sú tu spodné prúdy. A čo už nie je chýr, že niekoľko ľudí sa tu aj utopilo. Takže neodporúčam určite kúpanie v tejto, aj keď na oko krásnej vode. V samotnom areáli sa nachádzajú ešte niektoré zvyškové stavby, ktoré tu ostali po slávnejšej minulosti bane. Za mnou vidíte kaplnku svätej Barbory, ktorá je vlastne patronkou všetkých baníkov. Teraz vám ešte ukážem asi poslednú stavbu, takú, ktorá tu ostala. Je to naozaj už zrúcanina, takže moc neodporúčam nejako extra pod ňou chodiť, alebo sa jej až tak príliš približovať, alebo nebodaj na ňu liesť. Naozaj, že na vlastné riziko, alebo na vlastnú hlúposť už potom. Kde vlastne prebiehalo spracovanie samotného materiálu z bane, drvenie, triedenie a potom následná expedícia až vlastne na vlak. Myslím, že denne sa tu odvážalo v tej najväčšej sláve okolo 30 vagónov železničných s materiálom. Okrem samotného úzkeho chodníčka, ktorý ide priamo okolo bane, je tu ešte jeden trošku ďalej, o pár metrov, cez lesík, rovnako pekný. A ten nás zavedie ešte na jedno miesto, na ktoré sa až tak veľa ľudí zase nepozrie, ale ja vám ho ukážem. A toto miesto si ukážeme preto, lebo je rovnako čarovné ako samotná hlavná baňa. Tu za mnou, čo vidíte, je pôvodný nejaký pokus o zistenie, či ešte aj vo vyšších polohách, keďže sme priamo nad baňou, sa nachádza vhodný bod, vhodné miesto na ťaženie, na vyťaženie. Keďže sa potom prestalo s činnosťou, tak z toho jasne vyplýva, že sa neprejavilo toto miesto ako nejaké rentabilné, ale v každom prípade je tu rovnako voda, je tu rovnaký pokoj, brezy, krásne biele a je tu ešte taká možno tichšia a kľudnejšia atmosféra ako v tej spodnej časti, takže určite odporúčam neminúť aj toto miesto. Dúfam, že sa vám výlet páčil a že si nenecháte ujsť návštevu tohto krásneho miesta a nielen slovenského, ale aj európskeho unikátu, asfaltovej bane a urobíte si tu nádherný deň. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber. Ja som Tomáš a toto je Tuto žije. Teším sa na budúce.